Dovidenia. Toto je druhý diel. Dúfam, že sa veľmi tešíte na Mortal Kombat 2. Ja sa teším na vás. Veľmi sa teším. Ďakujem, už mám 4 lajky a 53 zhľadnutí. Veľmi vám ďakujem, ľudia. Veľmi vám ďakujem. Tak, idem hrať. Dám si Sub-Zera, dobre ľudia? A dáme si zase nejakého iného pomocníka. Dáme si tohto. Tak idem na to. Posledný šantum, to už poznáme. My ideme proti Melee. To sú takový... naša iná činka. To je taký... To je veľmi nejaký dobrý. Tak poďme ju poraziť. Dostáva kopačky. Toto je celkom tmavá mapa. Uá, to čo sú za triky? Čo robí toto? To čo bolo ľudia? To bolí. Teraz dostane. No, teraz dostaneš. No, to čo je? To si bol. Dobre, povrazili sme. Pozrite, čo wow. Má jaké dobre. Wow, a čo keď dám toto? Jasné, toto je klasika. Zase. Klasika. Dobre, bijeme ju, ak neskutočne frajeri. Ne, au. On tam medituje. Ja neviem, či by som pri takéto bitke meditoval, ale by som... On to dosť dolí od neho. Wow, videli ste to? Poď sem. Au, to... Tyko. Au, to... Jau. Čo? Ja mám nejaký efekt, ja sa neviem hýbať. Čo? Ja mám... Fú, ja ťažko sa hýbem, ale ja sa neviem biť. Čo to deje? Čo robila? Au, fuj. Čo? Počkej. Fuj, ako to je odporné. Tak, dobre, teraz idem odveta. Ideme na to, ľudia, sledujte, ak sa to robí. No, asi mám na keby do toho stopil, tak by sa nezval. To je klasika. No. Počkáme to. Tu bolo nejaké nové. On moc sa ani tak nebije. Ale snáď úplne... Ale človeku nás úplne zničila. Toto je... Wow. Tak toto bol dobrý. Au. No poď. To čo? Ja som to nečakal. No poď sem. Wow, to... Ty kokos. Dobre, porazili sme ju. Dobre. Tak, to bolo úplne dobre. Ľudia, sledujte ma aj naďalej. Bude aj tretie. Zanechajte na tomto videu aspoň 10 lajkov. Ste takí odvážni. Tak, to som zvedavý. Tak, sledujte ma naďalej, lebo budeme hrať za niekoho iného a kto bude náš protivník a za koho budeme hrať. Ja neviem. To je na vás. Takže ma sledujte ďalej. Konec.
Čo povieš?